Žiara večných ciest v moci našich hviezd. Trvalosť, stabilita, istota. Sme k tomu vedení od malička. Sme vzorcovo tlačení takémuto hranatému nastaveniu. Akoby bez týchto záruk, zväčša podmienených hmotov, sme neexistovali, nežili. Dokonca nezapadali do ilúzie štruktúry spoločnosti, ktorá nás kolektívnym tlakom smeruje k podliehaniu všetkým formám samozvanej vyššej autority. Žiadané je nemyslieť, necítiť, nevnímať, netvoriť. A hlavne uveriť, že my sme oni, že bez nich nie sme my, že ich rozhodnutia sú naše a naše životy sú ich. Ilúziou odmeny má byť trvalosť, stabilita, istota. Tomu treba veriť? Koho vzor sledujeme? Kto vytvoril mapu, podľa ktorej žijeme? A veríme jej ešte? Alebo je čas pozrieť sa na to a vytvoriť niečo pravdivejšie? Význam nie je niečo, čo dekódujeme. Je to niečo, čo žijeme. Otočme teleskop dovnútra. Čo je náš opakujúci sa príbeh? Čo používame na orientáciu? A je to stále v súlade s našimi potrebami? Vedie nás to vpred, alebo nás to drží ako rukojemníka? Nemajme slepú vieru v stabilnú oblohu. Rozvíjajme živý rozhovor s mýtom, ktorý nás drží, aj keď môže uhryznúť. Nemusíme byť šikovní. Zostaňme v správnom vzťahu s našou myslou. Niekedy to znamená prekresliť oblohu, alebo aspoň nechať jednu z tých starých hviezd konečne stmavnúť. Zdvihnime náš pohľad na súhvezdia na oblohe a sny v nás začnú prebúdzať niečo pravdivé. Všetky strachy každodenného života v pokoji blednú pod hviezdnou nocou. Uvoľníme nepokojné myšlienky a nechajme nebesá, nech nám odhalia jasnejšie svety, ktoré tak túžime spoznať. Všímajme si hviezdy, vzory a tvary, ktoré vytvárajú. Nie sú to náhodné bodky, sú to príbehy, ktoré zostávajú večné. Symboly vytesané do noci, ktoré nám dokážu pomôcť v každej oblasti našich životov. Našich príbehov, ktoré dedíme, žijeme, ktoré dokážeme meniť. Staňme sa tvorcami máp neviditeľného. Namierme pohľad do tmavej nočnej oblohy a precíťme, ako sa v priestore medzi hviezdami niečo hýbe. Potom to pomenujme. Nevidíme len hviezdy, hľadajme význam pre nás, skrytý v prázdnote. Použijme ho pre vlastné rozhodnutia. Nebojme sa a opravujme naše príbehy. Hľadajme nové symboly a tvary, nezastavujme naše vnímanie nočnej oblohy. Majme odvahu a hľadajme ďalej. Súhvezdia nemusíme uctievať, nie sú to prikázania, ale orientačné nástroje. Aj v čase, keď sa všetko rozpadá a nevieme, na čom záleží, pozrime sa hore. Obloha si pamätá príbeh, aj keď sme zabudli svoje riadky. Vždy sa môžeme rozhodnúť, či chceme sledovať mýtus niekoho iného, alebo sme konečne pripravení pomenovať svoje vlastné súhvezdie. Myseľ je zodpovedná za vytváranie našich životných skúseností a je rovnako schopná snívať o drakoch, ako o anjeloch. Myseľ sa môže stať aj nástrojom s mocnou deštruktívnou schopnosťou. Pesimistickou interpretáciou našich možností si neraz môžeme zničiť život. Pred takouto psychickou poruchou sa však dokážeme efektívne brániť. Našou zbraňou sú fakty. Ak sa nám zdá, že dnes večer nás pod posteľou bude čakať monštrum a pozrieme sa pod posteľ a žiadne monštrum tam nie je, potom si môžeme vydýchnuť, pretože sme si to overili. Porovnali sme svoje predstavy s faktami. Je potrebné to urobiť,
aby sme sa vyhli poruche mysle. Pretože viera v niečo, čo nemôže existovať, je porucha mysle. Nielen, že nás to robí hlúpymi, ale nám to aj odopiera možnosť vytvoriť si správny vzťah k samotnému životu. My predsa nechceme žiť v takom blúde nezmyslov a prijímať detský pohľad viery, že Santa Claus nie je metafora. Ak nedokážeme správne myslieť, nedokážeme správne vytvárať priebeh nášho života. Sme zmetení a máme mylné zmýšľanie. Ľahšie sa nechávame oklamať podvodníkmi či politikmi, veríme lacnému klamstvu. Toto sú skutočné nebezpečenstvá, ktoré nás vádzajú z našej cesty pravdy. V tichu polnočného času na oblohe žiaria strieborné svetielka ako symboly vytvorené v najvyšších hĺbkach. Sú to hviezdy, ktoré svietia na nebi od nepamäti. Tieto staroveké príbehy žiaria vysoko a ukrývajú tajomstvá v nekonečnom priestore oblohy. Každá duša, ktorá pozrie hore, cíti ich šepot naplnený láskou. Hviezdy nás pozývajú domov prostredníctvom otázok, ktoré poznáme, a tak vedú naše srdcia k porozumeniu. V ich žiari dokážeme vidieť vlákna kozmickej harmónie, jasne žiariace cez tajúplnú noc, ktorá ukazuje minulosť v jemnom svetle. Hviezdy nie sú len ozdobou na nočnej oblohe, majú hlboký symbolický význam. Sú symbolmi starých mýtov, univerzálnych vzorcov a hodnôt, ktoré budú stále žiariť, i keď všetko ostatné zhorí. Sú silou základných duchovných hodnôt, čo zneušľachtilo. Treba si však uvedomiť, ako často sú tieto hodnoty zničené a pokrivené klamármi a podvodníkmi, ktorí sa snažia, aby obloha zodpovedala práve ich agende. Preto jediná istota je neistota. Iná dimenzia. Neptúnske sonety, zaľúbené kométy. Dimenzie stratosféry, energia atmosféry. Prelet nebom bez ťaží, pohľad lačný osvieži. Modrý závoj nádeje prepláva cez peré. Vodný závan fantázie, v mysli oblak invázie, pocit hmoty na ruby, záchrana, skok z paluby. Obláčik cukrovej vaty, tá mäkkosť ráta straty. Vzdušný prelet v záťaži, predstava bez obtiaží. V ruke hmota rozpustná, viera ružového sna. Emócie zvláštnej sily, čarovné sny prizabili. Neptúnske kométy, obraz lásky planéty, zaľúbené sonety, jedinečné prelety. Zaľúbené kométy, dimenzie stratosféry, energia
atmosféry. Prelet nebom bez ťaží, pohľad lačný osvieži, modrý závoj nádeje prepláva cez pereje. Pocit hmotí narubí záchrana,